No, práve všetci tam. Ja by som vypovedal. Takúto pre Aničku, pre dušičku, Jano Hrča platí to. Aj tí naši pija mali, aj my pija tu tebe. Aj tí naši hojno mali, aj my hojno pijeme. A to tomu neverí, neverí, strela jeho materi. A to tomu verici, verici, nech si nastaví terci. Muzikanti, fidlikanti, zahrajte mi takúto pre Aničku, pre dušičku, Jano Hrča platí to. Vyrástla lipka, vyrástla borovička, vyrástlo z rúžek kvet. Borovička, to je naše! Vyrástla lipka, vyrástla borovička, vyrástlo z rúžek kvet. A keď ma nechceš a nemiluješ, tak mi to povedz hneď. Nechceš ma! A keď ma nechceš a nemiluješ, tak mi to povedz hneď. Anita! Anita nechcem, Anita nemilujem, Anita nemám rád. Anita moja! Anita nechcem, Anita nemilujem, Anita nemám rád. Pretože si pláva, plávuješ do rána, preto ťa nemám rád. Pretože si pláva, plávuješ do rána, preto ťa nemám rád. Podľa mojich informácií už ste tu všetky družstva. Masičkovi ste měli mít, tu budú všetky ingredience sú vaše. Hledí kdo obecný úrad. Ostatné pokyny poví Jozef. Dobre, takže súťaž je týmto oficiálne zahájená. A teda hodne šťastná. Na brehu riečky lodička stojí, poď mielko drahá, sednem si. Slávo, co? Máme nejaký tajný recept? Nemáme. Ne, nemáme žádné, tak jak tam všetci zhruba dávajú. Áno, cibulu, či je dobrý mňaká. Cibulka, mäsko, koreninky, to je všetko. To je tajné. No ne, žádné tajnosti nejsou. Tak všetci ostatní. Sú tajné ingrediencie, to sa nehovorí, ale myslím, že vyhráme my. No. Žiadna, jak sa to poví? Došli sme sem vyhrať. Chceme, no, kto by nechcel vyhrať. Tady všetko od nás okukávajú, ale máme aj tak vždycky trumfa navíc. Tajné trumfy sú, to majú všetci tajné trumfy a myslím, ale zúčastniť sa je hlavné. Ale chceli by sme vyhrať, jak kto by nechcel. Čím viac sa pije, tým je guláš lepší. 12. místo máme isté. To sa budeme trápiť. Pomáličky. Hotelom sa musí dariť, lebo sme domáci. Mám síce tu jedného hostia, Ivana, do veľmi dobrého priateľa z Bilkových Humenec a myslím si, že keď budeme v nejakej prvej, druhej, tretej pozícii, nám to stačí. Budeme spokojní. To je strašne tajné, lebo my sami nevíme, jak sa to varí. Na brehu riečky lodička stojí, poď mielko drahá. Ja som to nevymyslel. Nevymyslel som to ja. To je tam pán Vilo Boďo vymyslel. No, tak ja som starostovi navrhol, že či sa to nedá spraviť aj tady, všade na okolí, v dedzinách sa to robí, akorát tu sa nic nerobí, ono a v Čilbiu nový starosta, ten za takéto veci je, tak to odsúhlasím.
Máme tu 12 mužstiev. Je to dosť? No je, na poprvé dosť. V porovnaní s inými? No niekde na súťaži je 10. A je to oficiálna súťaž, ako vieš, taká. Na brehu riečky lodička stojí. Poď mielko drama, sednem si. Guláš je jedlý, výborný a po guláši ešte bude lepší. Keď sa naleží, musí sa guláš naležať, potom bude dobrý. Ja hovorím tak, že keby bol ešte väčší kotlík, chlapi, tak všetci sa zrknú sem a budú iba z našeho. Na jedničku na parádu, dobre, okej. No vyhrajeme automaticky. Ja som Rakúšak, ale trošku rozumiem Slovenska. Čo vás sa nový závod? Ja píva cekule, moje kamaráci povedať, to je dobrý guláš. Chutí velice dobre. Škoda, že nemáme viac žalúdkov, aby sme ho probovali všetky. No, tento je z diviny, ten je lepší, ešte nebol tam ten prvý, aj chutný. Dajte si aj vy? Výborný, my sme prišli od Nového Mesta a na takúto akciu to sa oplatí. Dobrý je, výborný, akurát. Parádne. Dobré, veľmi dobré. Výborne, najlepší. Je výborný. Srnčí som jedol, ale jeden nie ešte. Dobrý. Výborný, skutočne nemá chybu. Tento guláš je veľmi dobrý. Je výborné to je. Dá sa to. Áno, páči sa nám. Dobre to je. Treci. Dobrý. Chutí gulášik, chutí, výborný je. Výborný, jeleni. Á, dobre, vynikajúci. Na 3. mieste bronzovú medailu drží guláš číslo 8. Pekne. Striebornú medailu obdrží guláš číslo 3. Tak sme lepší, jak vy. Počkaj, vy. Takže vy ste si polepšili aspoň. Ale najlepší guláš, keď je najvíce chuť v našej porote a zlatú medailu drží guláš číslo 8. 6. Ospravedlňujeme sa za popa a teraz príjemný zbytok popoludnia. Výborne, myslím si, že malo by sa to opakovať, tieto tradície každý rok. Áno, má to atmosféru, má to nádych a hlavne je to pohoda. Je tu výborne. Veľmi dobrá. Dobre sa starosta postaralo toto všetko. No je to veľmi pekná akcia, no som veľmi rád, že závodzani to oživili takúto akciu a snad aj v budúcnosti sa to bude stále konať. Snad to nezahynie, teda som rád z toho, no. Schválne sme prišli sem kvôli tomu. Výborná. Aj guláš, aj akcia. Dobrá, ľúbi. Treba, aby ľudia si užili. Ale áno, páči sa mi to, 2 syné tady. Je to dobrá vec, nech sa ľudia zabávajú. Je to prvýkrát, ale je to fajn. Výborne, nech sa ľudia bavia. Dobre, prezerám si to. Áno, veľmi. Veľmi dobre. Dobre je to je na jedničku, aspoň sa prebudí kultúrny život trošku v závodoch, ne? Lebo v každej okolitej obci prevádzajú buď zabíjačku, lebo Čiedlozim a nový starosta to všetko tu oživil a cez leto máme zase kultúrne leto a tak to ide. Tešíme sa starí aj mladí spoločne.
od rána do rana budeme prťana, popíjať prťana, dáme si prťana, od rána do rana vytriezveme. Prťana, dáme si prťana.